Podľa medializovaných informácií občania zbadali prvýkrát v sobotu po obede a druhýkrát v pondelok, niekedy tiež popoludní v sobotu, to bolo podvečer, citujem, nad zemou nízko letiace veľké lietadlo s otvorenými dverami, ktoré pripomínalo americké bojové lietadlo Hercules 130. Občania sú znepokojení a komunikácia ministerstva obrany je úplne katastrofa. Rezort obrany sa zmohol na jedno nič nehovoriace vyhlásenie typu rezort obrany v danej oblasti nerealizoval žiadne vojenské cvičenie. Práve to, ktorá ma napadla, dámy a páni, bola tá, že to lietadlo tam zabludilo omylom. To sa stáva. To sa stáva, teda, že by bolo nejaké cvičenie v Poľsku alebo v Maďarsku, v Českej republike a lietadlo by sa tam ocitlo omylom. V tom prípade ale by bolo potrebné vyzliecť niekoľkých vojenských hodnostárov z uniformy. Pretože v tom prípade by to sa jednalo o narušenie vzdušného priestoru a v tom momente by tam museli byť dve stíhačky, ktoré by to lietadlo vyprevadili. Prečo? Asi by sa to nezopakovalo dvakrát, takže táto informácia sa nepotvrdila. A ja by som chcel povedať, že pri veľmi krátkej chvíle som dostal informáciu, že sa jednalo o skutočne americké lietadlo Hercules 130. Je to nákladné lietadlo pre vojenské účely, ktoré je americké výroby. Toto lietadlo musí mať, a podľa mojich informácií aj má, podaný letový plán. V tomto letovom pláne sa uvádza, odkiaľ letí, kam letí, sú tam uvedené záložné letiska a je tam uvedené aj akú činnosť na území Slovenskej republiky, akú dobu bude vykonávať. Tí, čo tieto zábery videli, tak videli, že to lietadlo letelo výrazne nižšie a preto sa domnievam, aj takú mám informáciu, že je to tzv. Alebo bol to tzv. VFR let, pilot letí za vidu a orientuje sa pomocou objektu na zemi. V tomto prípade musí letieť medzi výškou minimálne 1000 feetov až 8000 feetov. 1000 feetov laicky prepočítané je 300 metrov. Z tých záberov, ktoré bolo vidno, tak sa naozaj zdá, že tie predpisy boli dodržané a že neletelo nižšie. Deje sa to so súhlasom ministerstva obrany a činnosť vojenského lietadla nad územím Slovenskej republiky musí byť nahlásená. Ja pokladám tento postup ministerstva obrany v tejto situácii za maximálne nekorektný. Aj voči občanom Slovenskej republiky, ale to chcem z tohto miesta s plnou vážnosťou vyhlásiť, pokladám ho za maximálne nekorektný voči našim spojencom. Pretože Spojené štáty americké sú naši spojenci a k ním sa treba prihlásiť a nielen s nimi robiť biznis. Pokiaľ sme v Severoatlantickej aliancii, pokiaľ sme a chceme byť plnohodnotnými členmi NATO, tak sa nemôžeme v záujme získania nejakých hlasov alebo v záujme blížiacich sa volieb vyhýbať slovám ako americkí spojenci, Spojené štáty americké, USA a podobne. Toto je presne to, čo Robert Fico, teraz už vidíme, že aj jeho nominant na ministerstve obrany v súčasnosti robí. Oni vedia, že majú protiamericky naladených voličov, že majú voličov, ktorí sú naladení protestne proti Severoatlantickej aliancii, proti NATO a z toho dôvodu mlžia a nehovoria slovenským občanom pravdu. A výsledok je potom aj takáto panika. Toto pokladám za maximálne nekorektne a maximálne neseriózne. A toto kopíruje správanie sa Roberta Fica smerom zahraničiu a u nás na Slovensku.